Čaute, vítam vás u ďalšieho videa z Pet Simulatoru 99 a tentokrát budeme kupovať huge na trading plazách. Takže ja budem chcieť huge, low huge, takže najlepšie čo najlacnejšie, aby som ich mal čo najviac. A ideme hľadať. Chcel by som aj s vyšším levelom, nech to potom nemusím ja leveliť, to by bolo najlepšie. Ale nič také tu asi nie je dobré. Ideme na jednu trading plazu. No, pozrieme ešte sem. No, tak to je prepálené. Aj tu, ale extrémne. No sem predpokladám, že tiež. Okej, teraz je tá istá trading plaza, no. Okej. Ideme na normálnu a uvidíme, či tam niečo nájdeme. Tu nenájdeme, lebo tu som bol pred videom a nič tu vôbec také dobré nebolo, všetko prepálené a alebo neboli tiež už som chcel ja. To niektoré tie huge vypadajú lepšie, ale mohli by byť aj lacnejšie, lebo sú stále predražené. Hej, okej. Bo ukážne je tu niečo ešte lepšia cena za rokov? Asi nie. Nie. Ty kokos. No, ja už viem asi čo kúpim. Okej. Neporazí cash. Okej. Ja si by som už kúpil iba tieto blbosti. Počkať s to čo najväčším levelom. OK, takže máme nakúpené, kúpili sme dokopy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 hugeov. Počkaj, nie. Hej, asi hej, nejakých 11 hugeov, takže budeme mať väčšiu zbierku a už dokopy máme 10, 7, to je 10. Nie, počkaj, zle to vravím. Tu máme 10, 3, 6, 7, 10. Takže máme už dokopy 30 hugeov, takže čau.